Dobre, takže je 4. alebo 5. apríla, ale to je nepodstatné a ja sa nachádzam na potoku Neresnica, takmer priamo v centre Zvolena, kde sa vlieva asi o ďalších 200 metrov nižšie tento potok do rieky Slatina. Momentálne som tu síce kvôli korytkám riečným, ktoré žijú na tomto potoku, aj keď tu som našiel iba jedno, ale proti prúdu ich žije viacej, čo sú teda zvieratá európskeho významu, chránené, ktoré jeden jedinec má spoločenskú hodnotu alebo cenu vyčíslenú výhláškou ministerstva 140 €. Ale dnes vlastne som mal možnosť pred chvíľou sledovať, ako tiahnu nosáne. To sú ryby, ktoré sa teraz neresia v tomto potoku, ktorý sa aj volá že Neresnica. A je to jeden z potokov, zjavne, ktorý ešte nie je zregulovaný, čiže tu sa môžu chodiť neresiť ryby aj zo Slatiny, aj z Hrona. A je tu naozaj veľmi pekné prostredie, nebyť toho, že tu všade sú naplavené smeti, všade proste. Toto sú napríklad boby detské. Tuto sú dvere napríklad, počkajte. Toto sú dvere, staré, rozbité. Tu je rôzne spektrum všetkých možných smetí, plastové vrecia, sáčky, proste kúsky oblečenia, ponožky, vrecia, proste všetko možné, všetko možné. A cez tieto haraburdy všetky, a toto ich je fakt veľa, tu je nejaké smetisko alebo čo, tu sype niekto z hora, lebo tam je chodník. Je to tu celkom slušná divočina, ktorú bude treba riešiť. Práve teraz, škoda, že to občas vidno vyskočiť rybu, bohužiaľ nikdy nie je v správnom čase, aby som to zachytil. Práve teraz sa tu teda neresia ryby. Jednu, čo som chytil, tak to bol nosáľ, sťahovavý alebo nosáň. On má ešte aj nejaké iné mená, ale to je úplne jedno. Ale sú tu desiatky proste, alebo aj stovky, ktoré ťahnu teraz proti prúdu tohto potoka, ktorý je absolútne zahádzaný smeťami. A to je vlastne motív tohto videa, ktoré bude slúžiť aj ako dokumentácia k môjmu podaniu na inšpekciu životného prostredia, pretože toto je nenormálny bordel, ktorý by už mohol niekto konečne začať riešiť. Ako vidíte, tak som tu úplne uprostred prírody. A hlavne, že neviem, takto. Samý strom, samá jelša, pekná brehová vegetácia, meandre potoka, proste je to nádhera. Je to nádhera, len je to úplné smetisko. Tu je už asi nejaký športový areál. Ja vôbec neviem, prvý raz v živote som tu, takže som akurát sa zoznamujem s prostredím, ktoré je občas, ako vidíte, veľmi pestré a farebné. Krásny bordel je tu. Človek ako keby prišiel na smetisko, nie do potoka, v ktorom tečie čistá voda zatiaľ asi, aj keď proti som našiel jednu hynutú rybu, ale zjavne je tu viac tých živých. Krásny potok. Ďalšia ryba. Ďalšie ryby. Áno, tak máme zachytené. Ešte dúfame, že pôjdu ďalej. Neviem, či mám čakať na mieste, alebo to prejsť. Všade teraz tiahnu ryby. Aha.
Neskutočné. Ďalší madrac, fľašky. Všetko možné, všetko možné. Polystyrén, ale čo? Výborne. Ploskačka, jasné. Plastová táška. Všetko, proste všetko možné, čo chcete. Nemusíte chodiť ani do obchodu, všetko tu nájdete. Úplná nádhera. Pravdepodobne v jednom z mála potokov, kde sa prirodzene vedia neresiť ryby. A máme tu krásne, nádherné smetisko, ktoré ako keby nikoho nezaujíma. Doteraz aspoň. Dosky znie. Proste je tu všetko možné, aj nemožné. Čo viac dodať? Neviem, ako to vypadá proti prúdu ďalej. Tu to vypadá katastroficky, predpokladám, že ešte ďalší úsek bude dosť zlý. Takže sme v meste a tu je záhradkárska osada, pravdepodobne. No a toto video asi ukončím týmto pohľadom na toto. Totálny bordel. Neskutočný. Dobre, stačí.